No. Ideš, Duško, na to? Áno, krič. No dávaj, dávaj, dávaj. Nezastavuj. Tá normálne urobil rekord 22. apríla, áno, Orlik sezóna začala. Dobre. Dobre, no, tvoje pocity? Tvoje pocity? Také radové, že konec sveta. Studená vodička? Hej? Chcem vyskúšať. No idem aj ja to asi skúsiť, no. To vyzerá celkom zaujímavo. No, dobre, no tak urobil si rekord, máš to tam akože. Jasná, rekord. Bombastik.